Tak dobré ránko, priatelia. 19. marca, piatok, 7.21. Týždeň, nazvime to, krízového režimu na Slovensku za nami. Čo to všetko spôsobí, to je asi veľmi otázne dedukovať práve teraz. Ale popri tých všetkých hrozbách si myslím, že sa nám vynárajú aj rôzne príležitosti. No, budem hovoriť v krátkosti o príležitostiach, ktoré sa vynárajú v oblasti informačných technológií. Keďže to je obor alebo oblasť, ktorej sa naša spoločnosť venuje a ktorej teda sa cítim, povedzme, že doma. A posledná dekáda, môžeme povedať, je v oblasti informačných technológií dekádou digitalizácie a robotizácie. A to, do akej miery je digitalizácia prínosom, sa ukazuje v týchto dňoch, keď väčšina spoločností, či už menších, stredných alebo nadnárodných veľkých korporácií, poslala svojich ľudí pracovať z domu. A čo to znamená pracovať z domu? Pracovať z domu to znamená, že si otvoríte počítač, prihlásite sa do neho a robíte to, čo robíte, keď ste v práci. No a toto môžete robiť len v prípade, že máte k dispozícii tie zdroje, ktoré máte k dispozícii v práci. To znamená, že ak potrebujete od kolegu dodací list, ak potrebujete od kolegu faktúru, potrebujete kolegu napríklad len vidieť na chvíľku, aby ste si niečo vydiskutovali. Potrebujete to mať k dispozícii v digitálnej forme. Videokóly, audiokóly, to tu bolo už dávnejšie, ale zdigitalizované prostredie s možnosťou dostupnosti zdrojov, s ktorými spoločnosť pracuje, ako sú dokumenty, či už interné alebo externé, to nie je samozrejmosťou v dnešnej dobe stále ani pre veľké spoločnosti. A myslím si, že táto situácia, do ktorej sme sa dostali, nám otvorí nové možnosti a taktiež zmení pohľad na digitalizáciu a softverovú robotizáciu ako takú v globálnom meritku. Ako dlho toto bude trvať, je podľa mňa aktuálne ešte veľmi skoro hovoriť. Ale sú tu také prognózy, že taký normálny život by sa mohol opätovne začať vracať niekedy v máji tohto roku. No tak si počkajme, ako na to zareaguje trh. Ale v spleti tých veľkých obmedzení a hrozieb a dopadov na ekonomiku, či už v globálnom alebo lokálnom meritku, myslím si, že táto situácia nám prinesie aj množstvo príležitostí. No a jednou z nich je bez pochyby. Myslím si, že jednou z nich je práve digitalizácia podnikového prostredia. O ďalších možnostiach sa môžeme pobaviť zase na budúce. Mne to v tej hlave stále niečo šramotí, takže verím, že niečo veľmi konštruktívne mi ešte napadne.